nikto nebude v tejto situácii zazlievať, vyrazil dopredu, aby podporil útok, teraz sa musíme brániť, je tam ten Andre Olimp, pri ňom Dialoga. Nevypustil súboj, ale v zápätí spätná prihrávka našla Mortena Oska a je opäť vyrovnané. Druhýkrát v tomto zápase Nóri dokázali odpovedať na náš vedúci gól. No sa potvrdilo, aké je šťastie vŕtkavé. Obrovská šanca Mira Šatana. Chýbalo snad 10 cm do strany, keby puk smeroval. Hneď drobná chybička v našom obranom pásme. Olimpovci ukázali, akí sú nebezpeční, keď André našiel Mortena Oska, ktorý si už vystihol vymeniť miesto s Bastiansenom.